No dobre. Tak skúsim z toho vyvodiť všeobecný vzorec. Predpokladám, že to sedí. Postavím to ako svoju hypotézu, ktorú sa snažím buď dokázať, alebo vyvrátiť. Takže pre počet 1, ten prípad 3 sa dá zapísať ako 2 na prvú plus 1. Čiže tie mocniny dvojky idem napísať ako naozaj mocniny dvojky. Čiže štvorka sa dá napísať ako 2 na druhú plus 1. Osmička sa dá napísať ako 2 na tretiu plus 1. Šestnáctka sa dá napísať ako 2 na štvrtú plus 1. 32 ako 2 na 5 plus 1. To vyzerá veľmi zaujímavo. A keď si to teraz rozkreslíme. Toto je plus 1, to je konštanta. To sa nemení. Ale čo je zaujímavé, je tá dvojka, ona tam ostáva tam stále rovnaká, ale pribudla tam ten exponent 1, 2, 3, 4, 5. A všimol som si, že to je zhodovo okolností číslo 1, 2, 3, 4, 5, čo je vlastne počet tých guličiek. To vyzerá zaujímavé a vyzerá to veľmi slubne. Takže poďme skúsiť odvodiť z tohto všeobecný vzťah, keď máme počet, aby som bol úplne že dôsledný, guličiek bude y, lebo ten počet guličiek to je y-ová hodnota, to je vlastne tento riadok tabulky tu. Hej. Čiže to sú tie hodnoty v druhom riadku tabulky. To je ten obor hodnot. Takže počet guličiek y bude prípad, keď to vezmeme ako x číslo všeobecné, tak sa bude rovnať. A teraz skúsime aplikovať tento vzorec na to. Bude tam určite dvojka. Napíšeme, alebo vyznačíme tou žltou. Bude tam určite plus 1. To vyznačíme touto oranžovou. Tie hodnoty sa tam stále opakujú takisto, takže tie sa nezmenia. Jediné, čo sa zmení, je ten exponent. A ten exponent v našom prípade bude číslo prípadu. Počet tých guličiek. Počet guličiek je y, takže dáme tam y. Takže to bude prípad x. Je možné, že máme zárodok vzorca všeobecného. Ja ho zvýrazním. Tak to povedzme. Tak. Čiže máme zárodok nejakého všeobecného vzorca, ktorý ideme teraz preskúmať. Čo sa vlastne v tom vzorci deje? Tak. Aby ho bolo lepšie vidno. No, dobre. Takže my ale chceme vyjadriť to y. Chceme vyťahnuť toto y z toho vzorca. Lebo chceme vyčísliť počet guličiek. Lebo my vieme prípad 1, 2, 3, 4, 1,5 a tak ďalej. My prípady vieme vyčíslovať úplne elegantne. Ale nevieme počet tých guličiek v jednotlivých tých prípadoch. Hej? Čiže nepoznáme ten počet guličiek. Nepoznáme to y z toho oboru hodnot. Takže my to y totiž to chceme vyťahnuť odtiaľ. A strašne múdri ľudia v minulosti prišli na to, ako takéto niečo spraviť. Takže napíšme si ten vzorček na stranu a urobme takúto vec. Odčítame teda minus jednotku, alebo odčítame jednotku od oboch stran rovnice. Teda získame x minus 1 rovná sa 2 na y tu, lebo to y chceme osamostatniť. A exponentov sa zbavujeme jednou zaujímavou operáciou, ktorá sa nazýva logaritmovanie. Takže teraz ideme zlogaritmovať celú túto rovnicu. A zaujímavé na tom ale je to, že my potrebujeme špeciálny logaritmus. My vieme z minulosti, že logaritmus z nejakého čísla a o základe a sa rovná jednej. To znamená napríklad logaritmus z dvojky o základe 2 sa rovná jednej. Toto je vlastnosť logaritmu, o ktorej sa dajú nájsť aj iné videá, takže odporúčam. Takže my musíme ten logaritmus dať o základe 2.
Takže budeme mať logaritmus o základe 2 z výrazu x minus 1, lebo musíme celú tú ľavú stranu zlogaritmovať. A na druhej strane budeme mať logaritmus o základe 2 z čísla 2 na y tu. No a pri logaritmovaní platia isté pravidlá, ktoré si teraz ukázať nebudeme. Budeme predpokladať, že to platí. Čo sme už povedali tu. Logaritmus 2 o základe 2 je jednotka. Ale zároveň, keď máme exponent v logaritme, tak môže ísť pred ten logaritmus. Takže budeme mať logaritmus o základe 2 z čísla x minus 1 rovná sa y krát logaritmus 2 o základe 2. Vieme, že toto je rovné jednotke. Takže môžeme to nepísať a máme logaritmus o základe 2 x minus 1 rovná sa y. Keď otočíme y okolo rovná sa s tým logaritmom na ľavej strane, aby sme to vedeli čítať lineárne od zľava do prava, tak y rovná sa logaritmus o základe 2 z čísla x minus y. Ale to nie je nič iné ako vzorec, ktorý sme hľadali. Inak povedané, zapíšeme ho hore sem. Takže y rovná sa logaritmus o základe 2 z čísla x minus 1. To číslo x je číslo prípadu. Takže je vidno, že ten spomalujúci sa rast bude nejaký logaritmický vzťah. No, ak máme vzorec, máme čísla prípadov a máme počty guličiek, poďme si tie počty, čo máme, znázorniť do grafu.